Tatian. Stav stretnutia Emeška Hažilina B Slavoj Trebišov 1-0. Thank you.
V 9. minúte gól MŠK Žilina B. Strieľa ho hráč číslo 71 Robert Polievka. Stav stretnutia MŠK Žilina B. Slavoj Trebišov 2-0. Thank you.
Trebišov 3-0. Thank you.
Thank you.
diskusie. Gól Emeška Žilina strieľa hráč číslo 19 Roland Gerbeč. Thank you.
Thank you.
V prvom polčase sú nasledovní strelci gólov. V 4. minúte strelil gól Van Pičakčian, v 16. minúte ešte predtým Robert Polievka, no a gól z 29. minúty Roberta Gerebeniča neplatil. A teda stav stretnutia Emeška Žilina B s Slavou Trebišov 3-0 po prvom polčase. Semifinalistkami z Fortuna ligy strávili deň na štadióne. Chalani ich nešetrili. Jeden hráč ma pekne spauloval, áno. Naši futbalisti pijú vodu Kangen. Čím je výnimočná? Pomocou tejto vody pripravujeme pitný režim, či už počas tréningov, deň zápasu. Legendy žilinského futbalu opäť na štadióne. Každému už prirastli šediny, niektorí menej, niektorí viacej. Do rodiny Emeška a Žilina pribudli futsalisti. Prišiel čas sklbiť futbal a futsal a dá sa to určite. Hráči obliekli dresy staré aj niekoľko desiatok rokov. Cool.
Jeden hráč ma pekne spauloval, áno. Nemôžem povedať, nemôžem ho takto diskriminovať, takže ako bol dosť krutý, ale prežila som to. Na štadióne sme hostili semifinále Miss Fortuna Ligy. Trom semifinalistkám sa venovali chalani z A mužstva a otestovali ich z futbalových a komunikačných zručností. Najlepšie im išlo asi odpovedanie na otázky a trošku to bolo horšie s tou loptou, ale myslím si, že inak v pohode. Tak mali sme rozcvičku najskôr, potom samotný tréning s futbalistami a tak bolo to na takej zábavnej forme. Od mediálneho tréningu, kedy nám chlapci dávali otázky, až po futbal s nimi a všetko, driblingy a podobné veci. Takže mne sa najviac osobne páčil futbal s futbalistami, bolo to super. A tak celkovo prežili sme pekný deň s nimi. Nie každý deň je taký. Aké sú tí chalani mimo ihriska? Asi keď chodíš na futbal, tak ich vidíš iba z tribúny a ako sú takto naživo ako chalani? Sú super, veľmi kamarátsky, srandovný, úplne mega. Víťazka Miss Fortuna Ligy by mala spĺňať niekoľko kritérií. Aspoň jedným očkom sledovať slovenský futbal, nesmie sa báť lopty, musí vedieť, čo je to offside a vedieť sa zabávať futbalom. Každý nový hráč musí absolvovať vstupný test a nevyhli sa tomu ani naše semifinalistky. Zaspievali nám. Zaspievali našu hymnu spolu aj s nami. Prečo Emeška Žilina, prečo žlto zelený? Lebo sú jednotka. Sú pre teba majstri? Jasné. Tak lebo pochádzam priamo zo Žiliny, takže je to taký môj klub. Pretože Emeška mi je najbližšia, dlhé roky som tu bývala. Asi sa nemusím pýtať, kto tú zábavu z tých chalanov najviac vytváral. No ale tak všetci sa snažili, všetci boli takí priateľskí k nám. Majka, Romča alebo Romana. O postupujúcej do finále rozhodujú 4 hlasy. Hlas kabíny, trénera, organizátora a hlas fanúšikov. O svojej favoritke môžete hlasovať do konca novembra na stránke Miss Fortuna Ligy SK. Myslím si, že favoritka pre mňa, no je to ťažké povedať, ale pre mňa je to Maria. To bolo tak potichu. Už nejaký ten čas sa pije v našej kabíne špeciálna Kangen voda. Dôležité je nielen prijímať dostatočné množstvo vody, ale dávať si pozor aj na to, akú vodu pijeme. Tak tento prístroj je napojený na batériu a pomocou filtra, ktorý je umiestnený v tomto prístroji, sa voda zbavuje škodlivých látok, chloru a ťažký kovo. A naopak pomocou ionizácie sa obohacuje o antioxidanty a zvyšuje svoje pH. Proste verím a myslím, že to funguje, chlapci sú spokojní, takže pokračujeme v tom režime. Výsledok toho za vás neurobí, že proste zrazu vyhráte 3-0, keď budete piť vodu Kangen. To isto nie, ale proste zdravotné hľadisko preferujeme a chceme, aby chalani boli fit. Pomocou tejto vody pripravujeme pitný režim, či už počas tréningov, deň zápasu, ale taktiež hráči obdržali fľašky a môžu si načapovať túto vodu a pokračovať v pití tejto vody aj doma. Ja si osobne to dávam tak deň pred zápasom, si to berem domov a aj nám akoby lepšie trávi na tréningu tá voda. Údržba tohto prístroja je nenáročná a filter sa mení zhruba každé 2 mesiace. Táto voda obsahuje veľa antioxidantov, má silné detoxikačné účinky, veľmi dobre hydratuje, je zásaditá a čistí telo od škodlivých voľných radikálov a toxínov. Na Slovensku sme prvý klub, ktorý využíva túto technológiu na úpravu vody. A my sa budeme tešiť, že aj výkonnosť a verím tomu, že aj tie budúce výsledky budú mať nejaké to malé percento aj v súčinnosti práve s tým, že sa rozhodli užívať si vlastne túto kvalitu. Tréneri sú spokojní tiež, hlavne Puchovská vetva, tá bere to na vysoké dávky, podľa mňa sa v tom aj kúpajú doma, ale ako je to fajn. Po koľkých rokoch ste na seba oblekli dres? No, to je žilinský dres, ani si nepamätám, kedy to bolo naposledy, ale môžem povedať, že je dosť dlho. Legendy žilinského futbalu sa po rokoch vrátili na štadión Emeška Žilina a pozreli si aj sieň slávy, kde visia ich dresy. No to je to kus histórie aj z obdobia, keď som tu pôsobil, tak samozrejme som na to pyšný, že to tu visí. Každému už prirastli šediny, niektorí menej, niektorí viacej, zostarili sme, roky nezastavíme, ale aj pri tom všetkom sme trošku si aj požartovali, že jakú postavu, kto ako má, takže sú to také veľce príjemné, krásne spomienky. Pozrite sa na mňa,
Ja mám stále jednakú váhu, tak aké som chytával. V rámci oslav 110 rokov žilinského futbalu pripravujeme na nový rok spomienkové kalendáre. Ich súčasťou budú aj legendy, ktoré odohrali veľa zápasových hodín pre žilinský futbal. Pán Plach si zaspomínal na zápas s Fiorentinou z roku 1962. Ten sa hral vo veľkej zime a zlom teréne. Vyhrali sme 3-2, ale chytal som bez rukavic. A po zápase tento brankár sa na mňa zľutoval a dal mi jedny parádne rukavice. A od tej doby som nosil rukavice, až dokáž som neskončil. Sú to chalani, ktorí majú ozaj vytvorené fantastické podmienky, aby bolo škoda, že by takéto možnosti, ktoré teraz majú vytvorené zo strany MŠK Žiliny, aby ich nevyužili. Najlepšie poznám Miša Škvárku, ktorého som ešte, jak prišiel z Martina, vozil z každého tréninku na nádražie. Mne sa osobne páči malý káčer. Je to takisto môj koník, aj keď malých háčov nemá veľmi rád. Nové jubilejné kalendáre nájdete už v najbližších dňoch v našom e-shope a vo fanshope a budú mať aj takýto retro nádych. Štefan Slezák je v žilinskej histórii stále najlepší strelec. Prekoná ho niekto? Aj tak určite niektorí. Možno to bude ešte dlho trvať, lebo tí strelci na 10-15 gólov a už ide preč. Do rodiny MŠK Žilina pribudli futsalisti. MŠK Žilina futsal. Začíname v podstate vo všetkých kategóriách, kde sú celoslovenské súťaže vo futsale. Čiže muži, potom U20 a U18. Prvý ročník je pilotný, s tým, že z našej strany ide hlavne o marketingovú podporu. Radi by sme takto podporili aj tú značku celkovo MŠK Žilina v našom regióne. Veríme, že futsal bude rovnako úspešný ako náš MŠK Žilina futbal. To nás naštartovalo, nakoplo sa s vami dohodnúť, respektive dohodnúť sa z MŠK Žilina, lebo vidíme tú koncepčnú prácu. A to by sme chceli preniesť do futsalu. Jednoducho, my starší, aby sme to naštartovali a za rok, za dva, aby aj tí mladí chlapci, ktorí z nejakého dôvodu nechcú hrať veľký futbal a láka ich futsal, tak aby prišli, obliekali dres MŠK Žilina. Futsalisti hrajú momentálne Open Ligu, čo je druhá najvyššia súťaž a cieľom je rozhodne prebojovať sa do Extraligy. Domáce stretnutia sa hrávajú v športovej hale na Rosinkách a historicky prvý domáci výkop pod značkou MŠK Žilina Futsal, ktorý sa tam odohral, bol zápas s Nitrou. Prišlo k zlúčeniu v podstate troch futsalových klubov, dvoch zo Žiliny, tradičný DOX a Žilinská futsalová akadémia s Kysuckým Novým Mestom, takže káder je momentálne široký. Laicky úplne rozdiel medzi futsalom a futbalom. Lopta je lenivejšia, neskače tak ako veľká, takže aj tí drevenejší hráči tam vyzerajú lepšie v tej hale. No a je už trošku robustnejší, tak takisto tým telom sa mi lepšie hrá, jak na tom veľkom irisku, keď si ten chalanisko hodí kolo mňa loptu a ja ho nedobehnem. Sami vidíme, že aj veľkí hráči ako Messi a podobne hrali futsal, keď boli malí chlapci. Takže a kam to dotiahli vo veľkom futbale. Čiže ja si myslím, že určite prišiel čas sklobiť futbal a futsal a dá sa to určite. A my môžeme byť jedným v tom projekte, ktorý to na Slovensku ukáže, že to ide.
53. minúte. Štvrtý gól MŠK Žilina. Strieľa ho hráč číslo 19, Roman Gerebenič. Stav stretnutia MŠK Žilina B. Slavoj Trebišov 4-0. Thank you.
65. minúta, gól Emiška Žilina B. Strieľa ho hráč číslo 71, Robert Polievka. Stav stretnutia Emiška Žilina B. Slavu Trebišov 5-1. A prvé striedanie na strane domácich. Z ihriska schádza hráč číslo 71 Robert Polievka a do hry naskakuje hráč číslo 22 Joan Herrera. Por poder
72. minúta stretnutia a striedanie hostí. Hráča s číslom 3 Vladimíra Kražela strieda hráč s číslom 10 Esad Osmanovič a rovnako aj striedanie na strane domácich. Hráča s číslom 37 Adama Kopasa strieda hráč s číslom 27 Libor Duratný. Thank you.
obranu herou. Thank you.
prvá minúta a posledné striedanie na strane domácich. Z ihriska schádza hráč číslom 19, Roland Grebenič. A do hry naskakuje hráč číslom 13, Robert Boženík. Thank you.
Zádu radši. Ďakujeme, že ste nás prišli podporiť. Želáme všetkým ešte peknú nedeľu.